Ďalej. Ahoj, Ondro. Ahoj. Toto to je Ondrej Žambo. Chcete mi vysvetliť, ako sa toto bez môjho súhlasu dostalo do tých novín? Dobrý deň. Dobrý deň. Pokoj. No. Keď bude treba, zajtra uverejníme zdroj, odkiaľ to máme. A vy ste, Ewald, aký, prepáčte, po tej svadbe a rozvode ste si nechali aké meno? Trošku sa... Dobre, haló, chlapi, nemáme ani 20 rokov, ani 30. Nebudeme sa tu biť, ale toto tu je naozaj veľmi lacný fór. Lacný fór, predaj to spravilo. Dobre, ale je to ako keby si Milenke kúpil Wi-Fi kabelku a fixkovej tam potom dopísal značku. Toto nie je tvoj štýl. Je mi ľúto, páni, nemôžem vám pomôcť. Fotografiu do redakcie zaslal čítateľ. Čítateľ. A ak sa vám nepáči, čo je na nej vyobrazené, mali by ste si vstúpiť do svedomia. Ondro, myslel som, že si sa chcel vymaniť z tejto lacnej, lokálnej malosti. Počujete, boli tam ešte aj iné fotky. A chcem, aby ste ich zverejnili ako ospravedlnenie. Je mi ľúto, ale žiadne ďalšie fotografie čítateľ do redakcie nezaslal. Ale no tak, veľmi dobre vieme, že tvoja žena kúpila ten jeho mobil od Vandy. Áno, a boli tam ešte aj iné fotky, najmenej tri. A jedli sme tam tie šamroň. Šamrole, áno. A bol to cukor a nie kokain. Jasné, na prvý pohľad je to jasné, že to je práškový cukor. Takže chcem, aby ste tie fotky zverejnili. Všetky tie fotky. A fotky v plavkách by ste nechceli? Ako som povedal, páni, nemôžem vám pomôcť. Dobre, hej! Dobre, nepotrebuješ ďalší škandál v tomto výnimočnom periodiku. Ondrík, ahoj. Poď. Ondrík, ahoj? Poď.